Ej, aha. Som abstinent, piť aj tak musím. Som abstinent, piť aj tak musím. S fúkaním v parlamente to neskúsim. Zuby si na semafor nabrúsim. Pozície v armáde dávaj hneď. 1, 2, 3, 4, ba aj 5. 0,5% to môžem len chcieť. Do vlády nevrátim sa späť. Kapitán Danko! Kapitán Danko! Moji poslanci, tí sú tiež múdri. Doktor Kotlár, expert na chrípky súdny. Ministerstvo kultúry, tam sa všetko krásne tvári. Šimkovičová chce, aby ju tam vážne brali. Cerku limuzínou vyváža, po večierkoch sa len predvádza. Hej! Kapitán Danko! Kapitán Danko! Oberám 6 000 poslanecký plat, ale za to viem, že je len muž, žena a had. Asi si milíte moju dobrosť hlúposťou, ďalej už budem vládnuť iba krutosťou. Keď bude Rusko chceť vo svete mier, zo mňa sa stane hneď náš slovenský premiér. Hej! Kapitán Danko! Kapitán Danko! Kapitán Danko!